Budeme vonku pri vodnom bongu. Nemáme čo jesť, no dáme na zložku. Možno na vodku, tak mám i odpust. Ulice sa spolknú, keď sa ťa dotknú. Predal som stash, nejakej Big S. Chcel som si nechať love na neskôr. Mám to v piči, ja idem na Big Mac. Chcel som si odložiť, no nikdy mi to nešlo. Na jazere fúka skurvený vietor, aj keď každý bol len decko. Chlapci odišli, vošiel do nich démon. Hovoril som ti, že som v tom s tebou, no stopol som čas. Nejak ostatný, kamoš predal to, nech ma na pár kil šťastie. Vystrelal preč ako Malkin a potom trpel sám v izbe ako Kalkin. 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 Yeah, yeah. Ulice sú chladné jak ja, nemáme oči, aký pes má strach, ale prezradia, čo sa dnes bude diať, keď volajú 3-0, tak hneď skladaj, Ulice sú chladné jak ja, nemáme oči, aký pes má strach, ale prezradia, čo sa dnes bude diať, keď volajú 3-0, tak hneď skladaj, Ulice sú chladné jak ja, nemáme oči, aký pes má strach, ale prezradia, čo sa dnes bude diať, keď volajú 3-0, tak hneď skladaj, Ulice sú chladné jak ja, nemáme oči, aký pes má strach, ale prezradia, čo sa dnes bude diať, keď volajú 3-0, tak hneď skladaj fón. Nahraj si video a daj ho na TikTok, urob si viral a vyjeb sa na hip-hop. Proste rob flip-flop, nech už nie si nikto, nech už máš ten cash. Yo, to je čo vzniklo, pre ľudí jak Big Gold. Každý chce veriť moc, pomílené hodnoty, smiešné ako sitcom. Rozhodené nálady, menia sa jak Bitcoin. Stratená generácia, ktorá trpí svojou myslou, ale späť na street, kde sa fajčilo, pilo a pálilo hydro. Stratený von domov, nechce les nikto, v noci medzi mumiami a Killzone. V noci medzi mumiami a Killzone. Ulice sú chladné jak ja, nemáme oči, aký pes má strach, ale prezradia, čo sa dnes bude diať, keď volajú 3-0, tak hneď skladaj, Ulice sú chladné jak ja, nemáme oči, aký pes má strach, ale prezradia, čo sa dnes bude diať, keď volajú 3-0, tak hneď skladaj, Ulice sú chladné jak ja, nemáme oči, aký pes má strach, ale prezradia, čo sa dnes bude diať, keď volajú 3-0, tak hneď skladaj, Ulice sú chladné jak ja, nemáme oči, aký pes má strach, ale prezradia, čo sa dnes bude diať, keď volajú 3-0,